Žrebujeme víťazov súťaže Vyhrajte boj s celulitidou a hrá sa o 2x balíček cvičení od štúdia štíhlej línie Relax 2000. Súťažná otázka znela, čím sa ovinú časti tela pri aplikácii metódy monotherm a správna odpoveď je kaučukovou bandážou. Takže spúšťame žrebovanie súťaže, ktoré sa nám zúčastnilo 512 návštevníkov a žrebujeme dvoch výhercov. Prvou výherkyňou je Viera Gadová, ktorá správne odpovedala špeciálnou kaučukovou bandážou, takže ideme telefonovať pani Viere Gadovej. Zvoní. Takže pani Gadová nás zrušila, pani Gadovej pošleme mail, ale správne odpovedala a vyhrala. A ideme žrebovať druhého výhercu. Spúšťam žrebovanie. A druhým výhercom, alebo teda druhou výherkyňou sa stáva pani alebo slečna Petra Javorková. Telefonujeme Petre Javorkovej. Telefón nám tu zvoní. Dobrý deň, prajem Martin Dorčák z portálu Vyhrávam.sk. Hovorím s pani alebo slečnou Petrou Javorkovou. Vy ste sa zúčastnili našej súťaže Vyhrajte boj s celulitidou. Áno. A chcem vám povedať, že sme vás vyžrebovali a vyhrali ste jeden z dvoch špeciálnych balíčkov od štúdia Relax 2000. Áno. Takže gratulujem vám. Do e-mailu vám pošleme voucher. Áno. A potom už stačí, keď sa nakontaktujete na štúdio 2000 a dohodnite sa, kedy ho prídete využiť. Dobre. Ďakujem vám veľmi pekne. Za málo, do počutia. Majte sa, dopo.